Ahoj, ja som Gabriel Trojčák, hlavný inštruktor Tactical Combat Academy. V dnešnom videu sa budeme zaoberať popruhmi na zbraniach. My odporúčame dvojbodový popruh, umiestnený na zbrani v dvoch bodoch, niekde vpredu na predpažby a vzadu na pažbe. Prečo odporúčame dvojbodový popruh? Lebo je najuniverzálnejší do rôznych priestorov a na rôzne činnosti. V prednej časti na predpažby v závislosti od konštrukcie zbrane a od toho, aký ďalší doplnkový materiál si chcete hodiť na predpažby. Či to bude niekde v prednej, strednej alebo zadnej časti, ten výber je na vás. Vzadu my odporúčame na pažbe niekde v hornej časti a na vonkajšej strane. Prečo na vonkajšej strane? Tým, že popruh mi tlačí pažbu k telu a zbraň je pod lepšou kontrolou. Zbraň na dvojbodovom popruhu nosíme právaci ponad práve rameno, popod ľavé rameno. Tento systém nám umožňuje nielen samotnú streľbu, ale aj v stesnených priestoroch alebo v situáciách, kedy vám protivník chytí zbraň a vy ste nútení sa tej zbrane zbaviť, máte voľnú vašu ruku, aby ste mohli použiť sekundárnu zbraň, buď to je pištol alebo nôž, zväčšiť si vzdialenosť od protivníka a vy môžete použiť svoju sekundárnu zbraň. V situáciách, ak si potrebujem dať zbraň na chrbát, iba jednoduchým spôsobom presuniem zbraň na chrbát a potrebujem ísť na koleno, nemusím mať obavy, že si dohlavne naberem nečistoty, hlínu a podobne. Ale ak zbraň nosím na chrbte opačným spôsobom a musím ísť na koleno, je veľmi nebezpečné, že si môžem nabrať nečistoty, hlínu dohlavne, tým pádom môžem si znefunkčniť svoju primárnu zbraň. My neodporúčame používať jednobodové popruhy z dôvodu, že jednobodový popruh je určený iba čisto na streľbu. Ale v situáciách, ak potrebujete prekonávať prekážky, ošetrovať raneného alebo vykonávať nejakú inú činnosť, je veľmi ťažké dať si tú zbraň na chrbát. Aj keď sú jednobodové popruhy, ktoré sa dajú prepnúť na dvojbodový, ale nemusíte byť v takej kľudovej zóne, nemusia byť svetelné podmienky, tak aby sa vám to dalo urobiť veľmi jednoducho a veľmi ľahko. Ideálne je, ak máte dvojbodový popruh, ktorý má nastaviteľnú dĺžku. V dnešnej dobe si môžete vybrať dvojbodové popruhy rôznymi systémmi nastavenia dĺžky. Či to je iba jeden bod nastavenia dĺžky popruhu, ako na tejto zbrani. Uvoľňovanie a uťahovanie je iba v jednom bode. Alebo dvojbodový popruh, ktorý má jeden systém na uvoľňovanie, druhý systém na uťahovanie. Výhodou tohoto dvojbodového popruhu je ten, že sa dá ešte po utiahnutí ďalej skrátiť jeho dĺžka v prípadoch, že potrebujete mať zbraň veľmi pritlačenú na tele. Nevýhoda je, že tu máte ďalšie oko, o ktoré sa môžete chytiť. Ideálna dĺžka nastavenia popruhu je, keď pažba je pritlačená o vaše telo, lakťom zatlačená, hlava je cca v úrovni očí a váha vašej zbrane je na popruhu. V situáciách, kedy budete mať rôzne doplnky na zbrani, značkovače, baterky, kolimátory, granátomety, váha zbrane sa veľmi zvýši nahor a tým, aby ste sa nevyčerpávali, aby vám pomáhalo vaše vybavenie a váš popruh v držaní zbrane vo vašej pracovnej pozícii.
hlavne u zbraní, ktoré majú staršie typy popruhov, kde nie je veľmi jednoduché nastavovať si dĺžku popruhu, môžete riešiť nosenie zbrane nielen popod ľavé rameno ponad pravé, ale iba okolo krku, kde takisto máte veľmi dobrú manipuláciu a v situáciách, kedy potrebujete si dať zbraň na chrbát, iba ruka prejde popod popruh, prehodíte si zbraň na chrbát a môžete pracovať. Naspäť vyberiem zbraň spoza chrbta, vymaním sa z držania popruhu a som hneď pripravený na činnosť.